Dobre, OK, Zuzi. Čiže ideme skúsiť ukázať teda, ako robiť to číslovanie strán, hej. Čiže si predstavme, že máme takýto dokument, máme 15 strán, hej. No, čiže dajme tomu, že si povieme, že nechceme mať očíslovaných prvých, dajme tomu, 5 strán, hej. Čiže toto je teda ten oný názov tvojej diplomovky na prvej strane, potom neviem, abstrakt, alebo neviem čo tam je, proste nejaké poďakovania a takéto blbosti, hej. No, hej, no. Čiže dajme tomu, že tu nám končí, hej. Vlastne posledná strana, ktorú nechceš, aby tam na nej bolo napísané číslo, hej. Čiže čo treba spraviť, hej? Treba kliknúť na koniec tej strany, ktorú nechceš mať očíslovanú, hej? Ale nasledujúcu už chceš mať očíslovanú, hej? Čiže túto nechceme mať očíslovanú, čiže klikneme sme na posledný riadok, ktorý je, hej? Čiže posledný riadok a na posledné možné miesto, kde je nejaké teda písmenko. Hej, tu nie je písmenko, ale dajme tomu, že bolo, hej. Dobre, tak by sme klikli sem. Dobre, dodáme, že klik na rozloženie strany, hej. Klik na zlomy. A dáme, že zlomy sekcií a dáme, že následujúca strana. Tak. Dobre, teraz double click na buď sem alebo sem, proste na miesto, kde sa už nedá písať, hej. Aby sa ti zjavila peta sekcie 1 a hlavička sekcie 2, hej. Dobre, klikni si do hlavičky sekcie 2, takže prepojiť, teraz svieti prepojiť s predchádzajúcim, to nechceme, aby svietilo, čiže klikneme, že klik, nesvieti a klikneme na petu a znova, že prepojiť s predchádzajúcim, odklikneme, aby nebolo, hej. Čiže už to nie je prepojené s predchádzajúcim. Čo to znamená inak? To znamená to, že vlastne nejaké nastavenie, ktoré urobíš túto, nebude platiť pre nastavenia túto, hej. Akurát u čísiel strán je to také špecifické, ale hej, čiže tam ešte treba potom robiť jednu vec. A vlastne nie, myslím, že netreba už ani. No, čiže klikneme na petu sekcie 2 a dáme, že číslo strany a dáme, že spodná časť strany, hej. No, poď, spodná časť strany. A teraz tu si nejaké vyberieme číslo, hej, to je v zásade jedno, hej. Mne sa páči najviac nápravo. Hej, čiže tu bude strana 6 očíslovaná. A peta sekcie 1, tá nemá očíslovanú stranu, hej. Čiže máme stranu 6, ktorá je očíslovaná, ale všetky ostatné predtým sekcie 1 nie sú očíslované, hej. Dobre, no a teraz ešte si poviem vlastne ešte taká vec, hej, že teraz dajme tomu, že chceme, že máme, dajme tomu, že túto končí text hlavnej diplomovky, alebo tak ten hlavný text diplomovky a tu už začínajú nejaké prílohy a takéto veci. To sa zase väčšinou nečísluje. No, čiže znova double click, hej, no blbosť. No super. Čiže ideme zase znova, dajme tomu, hej, 10. strana, čiže to bude posledná očíslená strana, bude 10, hej. Čiže klikneme na posledný riadok, dáme vložiť, ale dáme rozloženie zlomy sekcií, znova nasledujúca strana. Hej. Inak pozor, ono keď vloží sekciu, tak vždycky ti to ako keby vloží jeden riadok, hej, ale to môžeš kľudne do delete a sa ti to vráti naspäť, hej. Tak toto bude, hej, a delete to naspäť, hej. No a zase klik na, double click na petu
A teraz zdáme, že zrušiť číslovanie, hej. Či odstrániť čísla strán, hej. Toto. Hej, či tu odstránil. Blbosť. No, tak späť. Ešte treba urobiť to, že prepojiť s predchádzajúcim, odkliknúť, aby to nebolo prepojené s predchádzajúcim a teraz dať odstrániť číslo strán, hej. Čiže sekcia 2 ešte je očíslovaná, a sekcia 3 už není, hej. No. Dobre, no, čiže to je všetko vlastne. Myslím, že už nič také tam není, že to je všetko, no.